Róbert Almáši. Akademický maliar Róbert Almáši sa narodil 27. januára 1948 v Moravských Kračanoch. Odborné základy získal na Strednej škole umeleckého priemyslu v Brne v rokoch 63 a 67 u profesora Chatrného. Od roku 1968 študoval na VŠVU v Bratislave u profesorov Čemického, Matejku a docenta Gajdoša na oddelení monumentálneho maliarstva. Po ukončení štúdií sa vracia na Žitný ostrov do Dunajskej Stredy. Fascinuje ho tamojšia krajina, kde nachádza nové inšpirácie k tvorbe. Povedľa monumentálnej tvorby sa venuje aj komornej maľbe a grafike. Popri umeleckej aktivite sa venuje spoločenským záujmom, je predsedom Združenia výtvarných umelcov Západného Slovenska, podpredsedom kuratória Galérie súčasných maďarských umelcov v Dunajskej Strede. Venuje sa aj mladým začínajúcim výtvarníkom. Mal desiatky samostatných výstav na Slovensku a v zahraničí. Tak pred ťažkú otázku ste ma postavili hovoriť o sebe. Maliar o sebe hovorí svojimi obrazmi, svojou tvorbou. Klavíristu postavíte a povedz niečo, tak on tiež potrebuje ten klavír, potrebuje noty, básnik potrebuje nejaké pero napísať. Celý život som sa hral a chcem sa hrať ďalej. Táto hra je môjim potešením, môjim chlebičkom a pokúšam sa vytvoriť niečo pekné. Máme toľko zloby okolo seba, hlavne teraz. Tu vojna, tamto, tam zlota, taká zlota, onaká zlota. A ja som sa vždycky snažil tvoriť v takom duchu, aby som dal radosť. Radosť ľuďom a radosť tým, čo sa na moje obrazy pozrú, tí, čo moje obrazy vlastnia doma, aby z toho mali potešenie.